Zahajujem privádzaní uskutečňována vykonávaná robená Vánoci jako takých. Uhni! Slabá zima, čo si ty o sebe myslíš, zima? Čo si ty myslíš o sebe, snach? Táčo bílý. Lesi, padaj! Padaj! My sa tak môžeme na teba jediné zokla kúkať. Nenávidím tá. Snach. Ja by som tá najradšej vygumul ako aj z pohľadnic. Ja ty tykám, druhý by ta odhazovali.